Pau, zdravím vás u nového videa a zase z Robloxu, ako vždycky, ideme si zahrať paniku. To určite bude bot mode. Nie, ja by som... Nevadí. Bot mode. Panik, bot mode. To potom jest. Tu je panika. Nie, pozor, choďte za tým vysávačom. On je zlý. Čo ja potrebujem? We got locked. Attention shoppers. Walmart is now closed. Walmart. Nie. To nebude takto celý čas. Musím jako utiec. Kde je skener? Happy sa volá ten robot dokonca. No. Aha, túto si zoberiem terminál. Aha, dobre. Potrebujem mäso, karot a onion. Karot a onion by mohli byť tu. To je onion. Mám. Kde je karotka? Tuto potrebujem. Panika, pozor! Čo to ide? Nie, pomoc! Panika, choď preč. Mrkvu budem potrebovať. Choď preč. Panik. Oj, choď tam. Kde je mäso? Kde je mäso? Mäso. To je dosť stresujúce. Mäso. Toto je ice cream. Toto nič. Tuto by to malo byť asi. Tuto v týchto chladiakoch ice cream nič, kúra tiež. Nič. Tu bude niekde tá panika. Či? Mám, mäso, steak teda. Panika. Á! Choď preč. Áno, choď sa. Yes. Môžem to oskenovať už. Prvý skener. Mám hotovo. Dobre, hotovo, prvý skener. Teraz idem po tento druhý asi sem. Takže, čo som tam potreboval? Popcorn, áno. Nie, panika. Choď preč. Čo to potreboval? Pukance, popcorn. Hrozno. Tu je popcorn. Kde? Dobre. Hrozno. Nie, tamto druhý. Čo ešte? Hruška. OK, ešte mi... Mám ďalší skener. Hotový. Áno, mám všetko. Dobre. Druhý skener, hotovo. Teraz idem asi na tento tretí. Nič, choď preč. Panika! Pomoc! Dort, kobliha. A čo to je, neviem. Koláčiky som videl, sa mi zdá, že tu kobliha. Dort.
Čo to je? Panika, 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 panika. Choď preč. Čo to je? Tuto, mám všetko. To je maslo. Panika, panika. Choď preč. Paník. Mám asi už všetko. Všetky veci. Na prvý pokus. Jaj, to je bagel. Ježiš. Panika, panika, choď preč. Tu je bagel. Berem bagel. Kde je panika? Panika, choď preč. Nie! Ja potrebujem jednu vec. Dobre, neumrieť. Stan? Čo? Cake mám. Ježiš, ja som to vyhodila si omylom. Ale to je aspoň, že tu. Kde je cake? Kde je koláčik? Tu bol. Si to mohli vidieť. Panika. Panika. Dobre, choď preč. Paník. Okay. Floor spill. Tu není, tu je bagel. Tu je kloč. On mi ho šmajzol. Tu je ďalší bagel. Som cooked. Zaboč. Koláč. Mám všetko. Choď preč. Áno, tu máš ďalšie dve. To čo je, akože... No tak ideme ešte raz. Player, ale je to dobré. Akože, je to také ľahšie. To mal dať aj škôlkar. Asi, no ak by ho nebylo, to je ten jumpscare. Skoro som to dal. Ona proste si to lokla na mňa po celý čas. Áno, vieme. Nepláč. Vysával to už niekoho. Čo sa teraz deje vlastne? A, 98 100. Musím to... dobre, už to ide. Paník! Nie, bot lobby. Dobre, poďte sem. Áno, bot lobby. Bot. Takže nás tam bude 6. Dosť akože ľudí. No, nie, nepočkám. Paník, bot mod. Regeneration in 3 minutes. In every 3 minutes. Tu určite bude jeden skener, tamto bude jeden skener a tamto vzadu. Takže im zase po tie isté, iba tam teraz budú iné veci. Nie, panika! Ale táto je ešte safe. Nie. Attention Walmart shoppers. The store is now closed. Nie. Panika. Dobre, tuto bude jeden skener. Panika už ide, panika. OK, takže prosto nebude veľmi ľahké. Niekoho našla.
Kde sú skenere? Tu je jeden skener, alebo terminál. Idem si po tento terminál, čo to budem potrebovať. Hrozno vodu. Čipsy, ok. Hrozno. Čipsy. Voda. Čipsy, mám čipsy. Ešte voda. Na čo potrebujem na tento skener? Tu je panika, ok. Kura, čokoládu nejakú a pukance. Tu je ich. Kde je voda? Budem aj prvý skener potom. Čo budem potrebovať na tento skener? Kde je voda? Tu je kúra, dobre, kúra rovno. Nie, to ešte nebudem brať. Nie, dobre. Kde je voda? Aha, musím find these items. Ok, takže asi si zober, kde je to kúra. Tu je kúra. Kde je ten popcorn? Tá čokoláda sa mi zdá ešte. Tá čokoláda bude celkom ťažká asi. Magnet. Na čo toto je? Dobre, potrebujem pukance. To určite bude niekde v chladiacom boxe. Nie tej pukance. Ale tá čokoláda. Mám čokoládu, ale to je hrozne veľká. Jednotka. Dobre, mám druhú vec. Čo to je posledné? Pukance, tie sa mi zdá, že boli tam hore. Pukance, kde ste? To by som si nekúpala hotové pukance, lepšie si ich ohriať. Spawn money. Kde to je? Sú tu pukance? Popcorn. Mám popcorn, dobre, to je všetko z prvého zoznamu. A ten druhý som potreboval to hrozno. Áno. Aj tu boli pukance. Dobre, mám všetko. Dobre, prvý mám sken. Takže... Nie, panika, choď preč. Panika. Tu je voda. Berem si. Hrozno. A čipsy. Hrozno, tu. A čipsy. Mám všetko na druhý skener. Dobre, že som si to zapamätal, tú vodu, lebo by som ju nikdy potom asi nenašiel. Dobre. Dobre, tretí skener mám. Teda druhý, sorry. Dobre, kde to je posledná vec? Dobre, tu som ešte vzadu nikdy nebol. Čo tuto? Kura. Čo to je? Šalát a nejaký... Čo? Kura, to je tu rovno. Tuto mám soap. Aha, to bolo soap. Mám tam ešte potreboval to kura, áno. To viem. Takže mi chýba posledný skener. Toto. Fruit cup. Mám to. Haha. Panika. Haha, to už nedáš. Á, dobre, už niekto je stapol. Panika, choď preč. Kde je niekto? Dobre. Tu je panika, sa mi zdá. Dobre, mám druhú. Za tretí skener. Dobre, mám to všetko správne. Je panika. Musím uniknúť asi tam tým vpredu. Panika. Je tu? Kde je východ?
Tam ďalej až. Prechutám za ním. Ty čo robíš? Prečo nejdeš za ním? Východ. Yes! Dal som to! Yes! Dobrý tanček. OK, celkom dobrý čas. Celkom dobrý, akože. No, ideme ešte jednu hru? Toto bolo dobré. Idem pospektovať. OK, nič. Panic lobby. Winners Trophy. Dobre, idem. Bot mod. No, ok, bude človek. Dúfam, že to nebudem ja. Ja to nie som. Á, dobre, je nás tu hrozne veľa. Mám jednu trofej. Mám si iba tak vodičku. Ja môžem... Attention Walmart shoppers. The store is now closed. Nie, prosím, ja to nebudem. Dobre, ja mám hrozne malú šancu. To nebudem, dobre. Kde sú skenere? Dobre, ja nie som ja to nie som, dobre. Čo potrebujem na prvý skener? Čo tu potrebujem? Fruit, sušienky. Dobre, toto. Ojoj, už je v protokole. Mrkva bude tu určite niekde. Toto bude dosť ťažké. Je tu mrkva? Mrkva. Ešte čo to bolo to tretie? Ten fruit salát, áno. Fruit salát. Ja by som si dal takéto susienky. Ňam. Ešte je tento druhý. Nie, panika, dobre. Fruit salad bude určite túto v týchto chladených boxoch. Toto je ono? Fruit cup, áno, mám to. Fruit salad. No teraz tomu budeme hovoriť fruit salad. Alebo jak to budem tak hovoriť. Ako prvý skener mám hotový. Ešte mi ostávajú 2. Takže aj to nie je bodlobičko. Toto bude celkom ťažké. Scan. OK. Potrebujem ešte 2 skenery. Chod preč. Dobre. Čo potrebujem na toto? Dobre. Cookie. Nie, pozor. Tú veľkú cookiesku. Čo ešte? Cookie, kukuricu a toto je čo? Konzerva. To nie je ona. Nič. Kukurica bude to vzadu. Nie, toto som ja potreboval. Kúra nepotrebujem. Čokoláda, tu si zoberiem. Sandwich, čo kukurica a beans. Ojojoj, dobre, som v pohode. Toto je v pohode mód, akože. Som úplne vyčilovaný. Chceli by ste aj ďalšiu paniku, keď mi to tak ide? Alebo napíšte nejakú inú hru do komentárov.
Kde je kukurica, a teraz je fazulky. To bude niekde v tých paník standard. To bude určite niekde v tých mrazákoch, by som povedal. Alebo tam vzadu. Nič. Tie predely sú hrozne prázdne. Tak to nie je aj v tom Walmarte. Beans. Potom by som to možno mal mať. To som ešte nebol. Beans. Nič. Tu je ďalší box, aspoň dobre vedieť. Potrebujem konzervu. Panika. Dobre, nejde po mne. Konzervy. Oni väčšinou bývajú v týchto boxoch. To je ďalšia čokoláda. Nič. To je čo? Jogurt. Kde je? Kde to je? Kde sú fazule? Budú si tamto viacej vpredu. Fazule. Kde ste? Sú to vážne fazule? Áno, beans. Vážne. Mám druhý skener. Teraz ideme si na ten druhý. Ježiš, to čo bolo za zvuk? Tuto je ten tretí skener. Sa mi zdá. A tu je. Čo na neho potrebujem? Meso, teda steak, lemon, karot. OK, to by bolo ľahšie. Steak je akože úplne ľahký. Ten je tam vpredu vždycky. Nie! Pomoc! Panika! Nič. Steak. Kde je steak? Jak to ešte dostáva to panik? Kde lemon, toto je čo? Lemon, karot mám už. A lemon je, toto je dyňa, citrón a steak, ten bude úplne ľahký. Ten bude tuto určite niekde. Aj tu boli konzervy vlastne, toho som si aj nevšimol, ja som vážne slepý. Nech to už escapol. Kde je meso? Meso, ber, rýchlo. Mám ešte 3 dvere. Ja som sa tak zlakol, ježiš. Toto sú tie fejkové dvere. Floor spill. Dobre, mám všetko. Nie, pomoc! Rýchlo. Ježiš. Taký jumpscare. Toto bude. Yes, som unikol. Poďte slušienky. Dobre, asi to nebude na dneska všetko, tak čau.